Dobré ránko, máme presne 8:50, je streda, ja som akurát došiel do roboty a po ceste do roboty som rozmýšľal, že by som chcel začať vlogovať. Samozrejme určite nie každý deň, pretože nemám taký zaujímavý deň, aby som s vami mohol zdieľať úplne každý deň, proste na daily báze robiť vlogy. Ale mňa vždy bavilo robiť takýto typ kontentu, vždy ma bavili robiť vlogy, vždy ma viacej bavili robiť videá, kde sa s vami môžem porozprávať alebo vám niečo ukázať alebo podobne, ako hry a podobne. Samozrejme, hry sú posledného pol roka, odkedy mám počítač, asi že obrovská časť môjho života, lebo reálne z 24 hodín som 8 v robote, 10 spím a 7 hrám. To je dokopy 25 hodín. Nevadí, ja mám 25-hodinový deň. Je to niečo, čo ma baví, ale budem sa chcieť teraz venovať takto vlogom, pretože toto je niečo, čo ma neskutočne baví. Takže poďme na to. Je stred týždňa, ja som akurát v robote, takže idem si porobiť nejaké veci, čo potrebujem. Mal by som sa ísť nájsť. Dúfam, že som si nezabudol raňajky doma. Poďme na to. Predtým ešte, ako si začnem robiť veci do roboty, by the way, od Cente Extreme, musíme otvoriť web appku a musíme pozrieť, či sú nejaké nové SVCčky a či mám otvorené preview packy, pretože som to včera doma nezapol. Ako tak zaujímavé v rámci možností, čo sa týka SVCčiek, je 3x83+, 3x83+. Mne padli 383. OK, strata času. Takto, kým mám ešte čas, musím sa s vami podeliť o jednu vec. Začali sme s kamarátmi robiť si vlastný F1-kový šampionát. Máme prvý ročník, čo je vlastne ako keby taký testovací iba. Ak sa nám podarí toto rozbehnúť, tak to chceme robiť vo väčšom štýle, vo väčšej kvalite. Chceme to robiť vlastne na štýle, ako sa jazdia reálne závody. To znamená piatok 2 tréningy, sobota 1 tréning, kvalifikácia, nedeľa závod. Len máme to zatiaľ spustené tak, že 10 závodov, 1 tréning, 30-minútový, 18-minútová kvalifikácia a 25% zo závodu. Uvidíme, ako dopadne tento prvý ročník a následne potom budeme možno pokračovať aj ďalšie ročníky, čo by som chcel začať aj streamovať. A ja by som vo všeobecnosti chcel začať streamovať, len čo sa týka streamovania, u mňa je to trošku zložitejšie. Čo sa týka internetu, tak nie som úplne hodný kandidát na streamovanie, tak to poviem na rovinu. Čiže musíme najprv vybaviť internet a potom sa môže začať streamovať. Poďme si pozrieť spoločne zatiaľ, ako dopadli prvé závody, hej? Máme pred sebou 10 tratí, 3 závody máme Kanadu, Monzu a Las Vegas, ako vidíte, samo instantne dominuje. Ja som mohol byť každý závod druhý úplne v kľude, keby som sa v Kanade nevybombil. Keď sa čudujete, prečo sú niektoré mená malým a niektoré veľkým, tak veľkým dávam tie, čo sú DNF, aby som vedel, kto nedokončil závod. A máme za sebou teda 3 závody. Samo prvý klasika, 3 výhry, 3 najrýchlejšie kola, plný počet bodov. Potom som tu ja, ktorý som mohol mať v kľude o 18 bodov viac, kebyže sa nevytrepem v Kanade. Potom je tu Norris, Verstappen a tak ďalej a tak ďalej. Týka pohára konštruktérov, jednoznačne vedie Mercedes, ktorý má 103 bodov, potom je tam McLaren a potom je tam Ferrari. By the way, ja jazdím za Ferrari, hej, akože nie je to úplne môj obľúbený tým, ten je tuto a tuto je môj milovaný chlapček, ale není to zlé, hej. Potom je tam Red Bull, Aston Martin, Kik, Williams, Alpine, Haas a Vicar. Zatiaľ všetci máme body, nikto nejsme bez bodov, čo sa týka týmu, hej, sú tu jazdci, ktorí sú bez bodov, samozrejme, ale zatiaľ nás to extrémne baví a ak by ste mali záujem a chceli by ste nejaké video z toho, nejaký súhrn na konci sezóny, čo sa stalo a podobne, tak mi určite dajte vedieť a pozrieme sa spoločne na to. Ja vás poprosím, vysvetlite mi jednu vec. Vonku je normálne, že asi 2 stupne, pocitovo je tak minus 20 približne. A jak môžu chodiť ľudia v kraťasoch? Ja tomu nerozumiem. A hlavne, ďalšia vec, ja normálne nenávidím takúto zimu. Keď už má byť zima, tak nech je sneh. Pretože zima bez snehu je úplne zbytočná, strastiplná, ubíja ma, berie mi energiu, dostávam depresiu, proste. Keď už má byť zima, nech je sneh. Keď není sneh, tak nech je vonku 28 stupňov. Hej? A to akože ľudia, čo chodia v takomto počasí v kraťasoch, tak to sú pre mňa... Ja nechápem takýmto ľuďom, chcel by som mať túto super schopnosť, lebo ja som, že mám najhrubšie ponožky, jak sa dá pod týmto reálne, pozri. Mám rifle, hej, mám mikinu, pod tým mám tričko, na tom mám bundu a mne je aj tak zima. Ja mám aj tak proste zamrznuté prsty. Dobre, nemám rukavice na rukách, hej, takže preto mám zamrznuté prsty, ale to je jedno. Mne je proste zima na celé telo. Ešte jedna vec, chádzam sa proste po meste a teraz, čo vám ukážem, čo som videl, alebo teda čo vidím pred sebou. Obyčajný zákerný rasistický potkan. Lubo Under. Dobrý mím, ne? Povedz ty. Ja som sa zabavil.
Zatiaľ nemám absolútne nejaký scenár alebo nejaký koncept, ako by mali tieto vlogy vyzerať. Hej, je to proste úplne random, nejaké veci zo života, čo robím a podobne. Práve teraz sa idem nájsť. Moja milovaná sestrička mi spravila krásny obed, až teda na tie húsky, hej, tie moc neobľúbujem, ale mäso, zelenina, rýža, takto to nevyzerá úplne akože chutne, hej, lebo to tam je iba nahádzané. Ideme si to zohriať, ideme si to ochutnať a povieme si, či to bolo dobre, či to bolo magnifico. Musím povedať, že to bolo solidných 10 z 10. Ja mám proste rád rýžu s mäsom, hej, to je proste brutálne. Robotu máme vybavenú, všetko na dnes, takže môžeme ísť pomaličky domov. Ja teraz reálne vyzerám, keby sa sťahujem, hej, v ruke mám proste notebook, na chrbte mám proste tašku a ja mám reálne pocit, že začína snežiť. Akože no joke, jak sa pozerám, tak je tu neskutočná hmla a ja mám pocit, že no mrholí sneh. Takže bežím sa domov skovať, zababušiť pod paplon, dať sa dokopy a oddychovať. Ty ma určite nezabudni sledovať, daj like na video a vidíme sa pri ďalšom. Blander a mier.